A to poviem skôr len tak, hej, že som študent a že proste idem. Dúfam, že stihneme aspoň ten začiatok vlastne od organizátora. Majú tam rôzne akoby príhovory, ktoré sú veľmi jasné a dosť povzbudzujúce a to je niečo, čo by človek vlastne v tejto dobe chcel počuť, hlavne čo sa týka slovenskej politiky. Hlavne je to dosť desivé, pretože dosť dobre vidím ten kontrast vlastne medzi Slovenskom a Českom, čo je vlastne krajina, v ktorej študujem ten film. Mám si tam dobré štúdium, je tam najlepšie, aký si môžem dovoliť, viem si tam nájsť popri škole prácu. A to som hľadala vlastne aj v Bratislave na Slovensku a bolo to pre mňa jednoznačné rozhodnutie ísť do Česka. A je to dosť alarmujúce, keď naša politika je taká, aká je. A vlastne dosť ma to mrzí, smutím, ako prečo to tak je, keď to tak vôbec nemusí byť. Chcem žiť v krajine, kde na čele máme klamárov a zlodejov. Proste ja sa hanbím za tento štát. Proste chcem, aby sa to vymenilo. Aby tu došli ľudia, ktorí sú múdri a ktorí vedú tento štát normálne k progresu, nie k regresu. Presne tak, priatelia. To, či je na Ukrajine vojna, alebo nie, to nie je len názor, to je fakt. Odkedy sa chopili moci, tak som vedel, že to nebude dobré. Vidím paradoxne nádej v ich nekompetentnosti, že proste tá ich nekompetentnosť a zloba ich jednoducho dobehne. Som si začala všímať, že veci sa tak vyhroťujú, keď sa v našej kultúre začali diať veľké zmeny. Sme aj priamo videli, ako sa to dotýka našich kamarátov a našich rodín. Ja viem, že to smerovanie politiky, aké je teraz na Slovensku, že môže ovplyvniť aj môj život a hlavne život mojich detí. Nedávajú nám na výber, keďže väčšina seniorov práve volí fašistické strany a tým pádom nás nutia sa vysťahovať. Všetci moji spolužiaci sú celkovo do zahraničia. Hej, ale pritom myslím si, že Slovensko je veľmi krásna krajina, mala by aj zostať. vzadu a potom som našla rodičov. Jo, a jak si to užila? Jo, bolo to fajn, až na to, že ma straší bolé ruky. Chápu.